Dobrý deň, vážení diváci, vítam vás pri sledovaní relácie. Je to o vás. Som naozaj veľmi rada, že moje dnešné pozvanie prijal môj v prvom rade kamarát, starý známy, výborný futbalista Michal Ďuriš. Mišo, vítaj u nás. Ahoj. Ďakujem za pozvanie, ahoj. Ty si mi ešte, keď si sem išiel, alebo si sem prišiel, tak som sa ťa pýtala, že či si ty už vôbec u nás bol a ty si povedal, že to bolo niekedy hrozne dávno, ani si to už nepamätáš. A pre mňa je to také nepochopiteľné, pretože ty si dosť výrazná osobnosť v Banskej Bystrice a teda máš úžasné úspechy za sebou. Tak nerozumiem, že prečo si tu až teraz, ale som rada, že si tu. A ja len tak akože v skratke poviem nejaký tvoj životopis, ale teda ten športový. Bol si reprezentantom do 21 rokov, reprezentantom normálnych seniorov, teda reprezentant Slovenska. Hral si Viktória Plzeň, Anortosis Famagusta, to dúfam hovorím správne. A ešte si hovoril o Rusku, to bol aký tým? Orenburg, tam som bol vlastne ešte pred tým Cyprom. A ja som si tu napísal, že si odchovancom Dukly Banská Bystrica a ty už si ma hneď poupravil, tak mi povedz tie tvoje začiatky. Tak nie je to úplne správne, vlastne začínal som v Petrocheme Dubovej, v klube, ktorý už momentálne neexistuje, tam som mal tie prvé krôčiky do futbalu, kde ma vlastne otec priviedol k tomu a tam sa to všetko odohrávalo a keď som mal nejakých vlastne 14 rokov si myslím, tak som prešiel do Dukly Banská Bystrica. Koľko si mal teda rokov, keď si začínal úplne s futbalom? Tak presne odhadnúť, kedy som začínal, sa nedá povedať. Vlastne otec robil tam pri futbale, takže na každý futbal, na každý tréning ma brával, takže ja neviem, ani 3, 4, 5, neviem, tak nejako. A keď sa o tom rozprávaš s otcom, tak otec vedel vždy, že budeš futbalista, alebo on ťa tak nasmeroval, alebo asi hej, keď vravíš, že teda on bol pri tom futbale, že mal si ty možnosť aj nejakej inej voľby, alebo futbal bola jasná cesta od malička? Tak otec bol futbalista, mama bola profesionálna lyžiarka. Takže mali sme to viac menej dané, že cez leto futbal a v zime lyžovanie, ale to ma veľmi nebavilo, takže ostal som pri tom futbale a neľutujem toho. Prečo ťa nebavilo lyžovanie? Zima ti bola? Nie, že zima, ale ja si to už ani veľmi nepamätám, ale naši stále vravili, že som bol taký trošku vychcaný, že vždycky, keď som mal zlyžovať kopec, tak som chcel nejakú Tatranku alebo niečo za to, takže asi ten futbalík vyšiel lacnejšie. A keď si šiel na futbalový tréning, tak si nič nechcel za odmenu? Asi nie, tak tam som prišiel s otcom a vlastne som tam bol možno pol dňa, nás tam vypustil na ihrisko a tam sme behali a hrali futbol, takže to ma bavilo viac. Keď hovoríš o tej Petrocheme Dubovej, tak to bol klub, ktorý vtedy akú ligu hrával, alebo ako to tam vyzeralo, keď si ty začínal? No ja keď som začínal, tak vlastne oni boli, vždycky hrali nejakú tretiu ligu a tak a vlastne jeden rok sa im podarilo postúpiť do druhej ligy. Takže to bol taký veľký boom tam, že vtedy v druhej lige hrala Dukla, vlastne Podbrezová, Bystrica a Dubová. Takže vlastne na 30 kilometrov boli tri druholigové týmy, takže to bolo niečo, čo sa asi nebude opakovať nikdy. A hlavne tréner tam bol Laco Molnár v tej dobe, takže na to mám také celkom dobré spomienky. Ja som tam bol mladý chlapec, som tam podával lopty a ale ostanú mi iba tie najkrajšie spomienky na to. Takže už od malička si bol v styku s takýmito už dnes legendami, by sa dalo povedať, lebo Laco je futbalová legenda jednoznačne. Teda v 14 rokoch si prišiel do Banskej Bystrice, išiel si do Dukly. To bolo kvôli tomu, že teda klub zanikol, alebo si sa chcel nejako ďalej rozvíjať? No tak ten klub ešte fungoval si myslím, ale vlastne po tej sezóne v druhej lige skončili. Neviem, tam boli nejaké problémy. To týka nie futbalových, ale asi všetci vedia, ako dopadla tá Petrochema, takže asi tak. Ja som prešiel do Dukly Banskej Bystrici viac menej kvôli škole, lebo prestúpil som sem na 8-ročné športové gymnázium a jediná voľba bola Dukla, takže zobral ma tréner Polievka pod svoje ruky a ten si ma trošku tak vypiplal. Kedy prišiel možno ten moment, kedy si začal v seba veriť a tak si si nejako uvedomil, že práve tým futbalom sa chceš živiť, alebo toto je tá tvoja životná cesta? Tak je to celkom úsmené, lebo keď sa rozprávam s nejakými mladšími chlapcami, čo majú okolo 15 rokov, tak tí iba rozprávajú, ako chcú byť veľkí futbalisti, chcú sa živiť tým a ja som nikdy nad týmto nepremýšľal. Ja som hral futbal, bo ma to bavilo a nejako som tými kategóriami prešiel a zrazu som sa ocitol až v Ámosve Dukly, takže bolo to také a vlastne si pamätám, že ešte aj čo som mal prvý ligový štart za Duklu, tak som bol hráč, ktorý nemal zmluvu, takže som bol bez zmluvy a hral som ligový futbal, takže nejako tú kariéru alebo tieto veci som neriešil, žil som, dá sa povedať, že zo dňa na deň a zrazu som bol v tom Ačku.
Ale tak musel si mať nejaké sny alebo nejaké vízie, kde by si sa chcel vidieť ako futbalista, že ako chápem, že si šiel zo dňa na deň a snažil si sa dávať tých 100%, lebo to teda musím uznať aj ja, keďže ťa poznám, že to tak bolo, ale musel si mať nejakú víziu, kam sa chceš dopracovať. Tak to myslím si, že išlo postupne nejako, musím povedať pravdu, keď som mal nejakých 15 rokov, tak nedával som úplne futbalu to, čo by som mal dávať. A kde si to dával? No, dá sa povedať pomimo, tak ako každý príde, ja neviem, do tej puberty a niekoho to schytí skorej, niekoho neskôr a ja mám možno to šťastie, že ma to chytilo skorej. Takže dostal som sa až do toho Ačka a vlastne tam som prišiel na to, ako sa robí ten futbal a čo tomu futbalu treba dávať. Tak tieto ostatné veci išli trošku bokom a začal som sa plne venovať tomu futbalu. A z Dukly išla tvoja cesta kam? Lebo Dukla teda, neviem, či ty si končil už v tej dobe, keď Dukla asi aj končila tú nejakú ligu? Ja alebo... som ešte si myslím, že odišiel na tom vrchole, tu keď boli, skončili sme v tej sezóne, si pamätám, za trénera Jankecha na 3. mieste. A ďalšiu sezónu sme hrali Európsku ligu, vlastne keď sme vypadli s tým nejakými gruzínskym tímom, tak vlastne po tom zápase som išiel do Plzne. A tam bolo ako? Tam bolo fantastické. Na Plzeň mám iba tie najlepšie spomienky. Vlastne. Ja som tam zažil aj kus života, keďže som tam bol nejakých 6,5 roka. Zažil som tam fakt krásne chvíle kariéry, čo sa mi ani nesnívalo, to, že sa to môže stať. A celá tá kariéra zrazu zo dňa na deň išla strmo hore, lebo ja keď som prichádzal do Plzne, to bol obyčajný český klub. A vlastne prvýkrát, keď som tam prišiel, už bolo nejaké možno 5. kolo a sme mali 5 víťazstiev a zrazu sa to celé tak vystrelilo, že sme spravili ten titul, čo nečakal v českej lige nikto. Takže bol to veľký úspech a vlastne to som nevedel, že to ešte len začiatok všetkého. Poďme si trošku možno zaspomínať aj na tú reprezentáciu, pretože asi pre každého vrcholového športovca Slováka je to naozaj veľká pocta, keď sa dostane do toho národného tímu. Ty si tam odohral, povedal si mi, 59 zápasov, 59 štartov. Možno bral si to ako taký trošku aj vrchol tej tvojej kariéry, že si sa dostal tam, kde vlastne keď malý chlapec začne hrávať futbal, tak chce hrávať za ten národný tím. Tak, samozrejme, že áno. Od vlastne prešiel som si tými mládežníckymi kategóriami, myslím si, že nejaké 18-ky, 19-ky až 21-tke. Tam sme boli výborná partia a kúsok nám ušlo majstrovstva Európy, takže bolo také sklamanie v tej dobe a vlastne potom som prestúpil do tej Plzne a ako sme začali hrávať tie európske poháre, Ligu majstrov, tak už som začal aj vnímať, že možno by tá pozvánka mohla prísť do reprezentácií, ale bohužiaľ nechodila vôbec. Ale ako vravím, nepozeral som sa na to, bol som v klube, kde sme hrali pravidelne poháry Ligou majstrov, hrali o ligové tituly, takže ja som si ten život a hlavne ten futbalový život užíval a prišla tá prvá pozvánka, myslím si, až keď som mal nejakých 24 rokov. A pamätáš si na ten moment, keď tá pozvánka prišla, alebo predpokladám, že ti neprišla poštou, že ti niekto asi skôr zavolal. Že pamätáš si na ten moment, možno keď ti zavolali, že teda by ťa chceli v národnom týme? Samozrejme, bol som vtedy v Plzni a my sme hrali európske poháre a viem, že v jednom zápase som dal 3 góly a vyšla nominácia, bol som iba náhradník, tak som ako bol za to rád, že už proste si ma nejako všimli a bol som náhradník a neviem v tej chvíli, kto sa potom zranil, tak mi volal, v tej dobe tam bol tréner Griga, takže ma nominoval a bol som veľmi rád za to, že proste tá chvíľa prišla a vlastne ja, keď som bol malý chlapec, som ani o tom nesníval, že by som mohol mať reprezentačný dres na sebe. Ty keď teraz tak o tom hovoríš, tak ako keby naozaj ty si nemal nejaké žiadne sny, ty si len proste išiel si deň po dni a zrazu sa ti to všetko tak nejako začalo diať. Myslím si, že to bolo tak, lebo ako ja som taký trošku flegmatický typ a v tej dobe, keď som bol malý, ja som fakt neriešil nič, ja som žil zo dňa na deň, keď ma bavilo to, robil som to, ale vždycky som ostal pri tom futbale, lebo to ma bavilo asi najviac a na druhej strane nebol som nikdy nejaký talent, aspoň čo si spomínam aj na trénerov a tak, takže mal som to vždycky viac menej vydrené a možno aj to je lepšie, že tú kariéru som si musel doslova vydrieť a že ten talent som nejaký veľký nikdy nemal.
ty hovoríš o tom, že si flegmatik, ale s tým futbalom sa to úplne tak nezhoduje, pretože práve či už na tých tréningoch alebo v tých zápasoch sa musíš namotivovať a úplne akože ísť na hranu a to flegmatici nemajú až tak úplne v sebe zakotvené, nie? Takže nám vždycky vraví, že ako som znamení blíženec, takže mám dve tváre, tak jedna je tvár, že doma, kde mám nasalané vozovka všetko a druhá, keď prídem na ihrisko, že tam proste je nejaký klik a fakt viem sa tam aj dosekať s tými supermi hráčmi a vymeniť si pár ostrých slov a to, ale myslím, že to je futbal a vždycky po tom zápase si podáme ruky a vždycky to ostane na tom ihrisku. Pamätáš si možno za celú tú tvoju futbalovú kariéru na nejaký moment, ktorý bol pre teba úplne najkrajší? Alebo teda, neviem, buď vyhratý zápas, gól, alebo proste nejaká emócia, ktorú keď si aj teraz vybavíš, tak proste máš taký ten pocit radosti. Tak mám také dve vždy, keď dostanem túto otázku, tak ja to delím, že na ten klubovú kariéru a reprezentačnú a v tej klubovej to bolo vlastne gól v Lige majstrov, keď som dal v nejakej 93. minúte góla proti AC Milánu, takže vlastne na 2-2 som vyrovnával, to bol ako neskutočný moment, plný štadión a ako dodnes, keď si spomeniem, na to mám zimové riavky, takže to sú krásne momenty a čo sa týka reprezentácie, tak určite ten gól, ktorý nás dostal na Euro. To posledné, čo sme teraz boli, keď som vlastne dával v predĺžení na 2-1 proti Írsku. Tieto predĺženia sú tvoje, teda vravíš, hej? Tak to sú najkrajšie góly, aspoň super nemá čas na vyrovnanie. Tak už emócie vtedy sú úplne vybičované, čiže si viem asi predstaviť, čo asi sa muselo diať aj v tebe. Ale toto sú všetko také pekné momenty. Poďme si možno povedať aj o takých momentoch, pretože ja si myslím, že v každom športovcovi niekde je, alebo stane sa mu chvíľa, kedy si povie, že ja už mám toho ale dosť, že ja už nejakým spôsobom nevládzem, alebo proste má nejakú krízu. Spomínaš si možno na nejaké takéto obdobie? Tak, bolo ich určite plno. Ako, myslím si, že také chvíle prichádzajú každý rok. V mojej kariére viem to na sebe, že vlastne som útočník a všetci odo mňa očakávajú tie góly a keď tie góly neprídu, tak je tam zrazu problém. Takže ja som zase taký typ, že neberiem si tie vonkajšie okolnosti veľmi a radšej sa zavriem niekde do posilovni a proste vždycky to, sa to snažím zlomiť tým tréningom, že keď sa nedarí, tak verím tomu, že keď človek futbalu niečo dá, tak sa mu to potom vráti. Takže to mám nejako tak overené a ako v každom športe aj vo futbale je to tak, že tá sinusoida ide hore, dole a je veľmi ťažké ostať na tom vrchole stále a dole klobúk pred tými športovcami, ktorí sa im to darí. Takže ako vrajem, ja som mal celú kariéru vybudovanú na tvrdej robote a snažím sa to pokračovať dodnes, aj keď ako vrajem, už nie som najmladší a tá motivácia sa hľadá stále ťažšie a ťažšie. No nie si najmladší, môžeme teda prezradiť, koľko máš rokov, 34? Áno. No to tiež ešte nie je až tak úplne veľa. Čiže vravíš, že proste tvojim, alebo teda tvojim liekom na tieto krízy bolo to, že si ešte viac ako keby zapol, hej, že si začal ešte viac trénovať. Tak. Možno pomohlo ti v tom aj nejaké také akože tvoje osobné prostredie, alebo ako to možno vníma žena, pretože keď s tou ženou doma žiješ, aj s tou rodinou, tak určite aj toto pociťuje, keď nie je tá správna atmosféra, že dokážu ti možno pomôcť aj tie také osobné aspekty, ktoré sú doma? No myslím si, že áno. Myslím si, že som jediný taký, ale keď som bol, ešte keď sme nemali deti, tak som prišiel vždycky domov a strašne som si to bral osobne, tak keď sme zápas napríklad nevyhrali alebo tak a dával som to aj na javo a vlastne ako sa nám narodili deti alebo vlastne dcéra prvá, tak som to začal trošku filtrovať tie veci a vždy, keď som prišiel domov, tak vždy som to delil tú športovú časť a rodinu a myslím si, že aj to mi celkom pomohlo. Môžem teda, dúfam, prezradiť, že máš 3 deti. Najstaršie je dievčatko, potom je chlapec a ešte je úplne malinký chlapec, ten má rok. A čo ten stredný chalan? Bude tiež futbalista? Tak ja som mu dal 3 možnosti. Buď bude hrať futbal, hokej, alebo pôjde z domu, takže... tak to si krásne nastavil túto látku. Ale už aj sa chytá, či ešte... Ale chytá sa, tak stále ako je blázon do futbalu, ale má ešte čas, má 4 roky, takže uvidíme. No. Futbal hrávať iba so mňou chce a keď ho dáme niekde na tréningy, tak veľmi sa mu do toho nechce ísť, takže nechcem ho veľmi tlačiť, nech si vybere sám, čo ho bude baviť a to nech robí. Vieš si ty predstaviť, že tvoje dieťa by bolo takéto úspešné ako si ty? Že ako, vieš, čo sú to za úskalia, že to nie je naozaj len sranda, ale musíš tomu odovzdať v zásade celý život? Tak viem si to predstaviť, samozrejme, bol by som rád, keby dokázal minimálne ja, to, čo ja, ale
ako vravím, každý si myslí, že to je jednoduché, ten život športovca, ale je to fakt náročné. Ale uvidíme. Sú mladí, majú dvere otvorené všade, takže nech si vyberú, čo budú chcieť. Už keď si možno spomenul práve ten život športovca, nie je to jednoduché, pretože naozaj tomu musíš podriadiť všetko. V zásade aj tvoja rodina tomu musí podriadiť všetko, pretože na to, aby ste boli spolu, tak sa ti musia tiež prispôsobovať. Poďme si tak možno povedať, ako vyzerá deň takého profesionálneho športovca. Tak teraz to je veľmi pestré, lebo vlastne pred rokom sa nám narodil tretí syn, takže môj denný harmonogram je ráno 6:20 budíček, odveziem deti do školy, do škôlky, prídem domov, dám si rýchle raňajky, idem na tréning, prídem z tréningu, dám si rýchly obed, idem po nich do školy, do škôlky, krúžky jedno s druhým a večer padám mŕtvy do postele, takže asi... Takže asi takto vyzerá, hej, deň športovca. Taký to je môj deň, takže... A ako relaxuješ? Teraz už pomenej, ale nie, tak snažím sa každú chvíľku, čo som venovať tým deťom a vlastne aj pri tých činnostiach vypnem trošku aj hlavu a zabudnem na možno nejaké veci, čo sa týka futbalu a týchto vecí, takže myslím si, že aj takýto fyzický relax je trošku relax. Už to nie je len lahnúť si na pláži, vyložiť si nohy, čo? Tak to nebol nikdy môj štýl, aj keď sme síce na Cypre, ale... Ja sa na pláž dostanem možno 3-krát do roka, že ma to veľmi tam nebaví, to teplo a tak, takže radšej relaxujem doma. A keď by si tak mohol porovnať, pretože tak žil si už kade-tade, keďže toho máš pochodeného dosť, kde boli možno tie také podmienky pre futbalistu asi najlepšie? A čo sa týka možno aj toho rodinného zázemia, pretože predpokladám, že si tam bol aj s rodinou. Tak, čo sa týka futbalového zázemia, to bola určite Plzeň. Ja si pamätám v tých začiatkoch, keď som tam prišiel, to bol obyčajný klub a za tú dobu sa to vybudovalo, či už tréningové centrum, vlastne regenerácia a všetky tieto veci, takže je to tam, myslím, že na top úrovni, dá sa to porovnať určite s európskymi klubmi veľkými, takže oni investovali veľké množstvo peňazí do toho, takže tam to bolo, čo sa týka týchto vecí, super a aj život. Nám sa tam veľmi páčilo, len po nejakej dobe som už sa chcel v kariére niekde posunúť ďalej a prišlo nám vtedy do toho Rusko, takže išli sme do Ruska a musím povedať, že mne tá mentalita a všetko okolo toho nerobilo problém, práve naopak cítili sme sa tam fajn, ale bolo tam cítiť ten kultúrny rozdiel, hlavne aj v tých budovách a tak, takže nežili sme v Moskve ani v Petrohrade, kde to už je také skôr európske, ale ako vrajím, prispôsobili sme sa tomu a bolo nám aj tam dobre a teraz som na Cypre. A tam je teplo. A tam je teplo, až veľmi teplo pre mňa, ale rodina je tam spokojná. Vlastne sme tam už 4,5 roka a všetko nám tam vyhovuje, takže ja verím ešte nejaký rok by som to tam chcel potiahnuť a potom sa už vráti domov. Takže ideme sa trošku porozprávať aj o konci tvojej kariéry? No, blíži sa to, ako mám taký jeden, nie že tajný sen, ale ako chcel by som sa vrátiť do Dukly, ak bude o mňa záujem. A ukončiť tú kariéru tu. Čo hovoríš na to, že teraz sú vlastne tam, kde sú, kde si ty vlastne odchádzal? Asi je Dukla taká srdcovka pre teba? Tak vlastne celý život sa dá povedať, sa pohybujem v Bystrici a vlastne v tej Dukle som sa dostal do toho veľkého futbalu, tak aspoň týmto by som to chcel nejako tej Dukle vrátiť a vlastne žijem v tomto meste a budem tu žiť, takže pripadla mi to ako jediná, ako normálna, správna alternatíva vrátiť sa do Dukly, ale ako vravím, vo futbale sa ťažko niečo plánuje a ja len verím, že Dukle sa bude dariť a že v tej prvej lige bude hrať dôstojnú rolu. A aké sú možno tvoje sny také pofutbalové? Že už akože dobre, však zahráš si aj v Dukle, ukončíš veľkou lepo svoju kariéru, teda dúfam, že to tak bude. A čo potom? Chceš sa venovať futbalu, chceš trénovať alebo už si chceš dať úplný pokoj? Tak ťažko povedať, ako vravím, ťažko sa niečo plánuje v živote, ale ako tréner určite nechcem byť, to na to nemám ani povahu, ani tieto veci. Veci flegmatik. Nejako to som, ale to nie, ako tréner mi nevonia, ako ja som už za ten život polietal a cestoval strašne veľa, tak sa chcem trošku usadiť a byť na jednom mieste, takže možno sa budem hýbať okolo toho futbalu, to nevravím, že nie, ale keby prišla nejaká ponuka, ktorá by dávala zmysel a hlavne by ma to bavilo a naplňalo, tak určite áno, ale máme vlastne rodinnú firmu stavebnú, tak možno aj v tomto smere a
určite nie som ten typ, čo bude sedieť doma a rozmýšľať, čo bude robiť, takže možno týmto smerom, možno niečím iným uvidíme. A finálna destinácia pre teba je Banská Bystrica? Určite áno. To je také pekné. Ja to tak rada počujem od takýchto ľudí, že Banská Bystrica, lebo ja akože, ja toto mesto milujem úplne a myslím, že ty si asi takisto nastavený. Tak ja vlastne som odišiel z tejto, keď som mal nejakých 20-21 rokov, takže som nejakých 13-14 rokov už vonku a do tej Bystrici sa dostane možno, ja neviem, za rok na 2 týždne, takže pre mňa je to strašne málo. Vždy, keď senka prídem, sa mi veľmi ťažko odchádza z tejto preč, takže ako vravím, ja aj žena sme odtiaľto a... No ty nie si až tak úplne odtiaľto. No nie som, tak som vlastne z Rastoky, čo je vlastne 20 minút odtiaľto, ale ako vravím, od tých 13 rokov žijem v Bystrici a... Ty si sem vlastne prišiel hneď, ako si išiel na športový gympel, tak ty si začal bývať aj na internete, ak sa nemýlim, no. čiže odvtedy si hej, ty v prišiel som autobusom sem, hej. No, poďme si dať chvíľku pauzu. Mám tu pripravenú takú rubriku. Budeš mi musieť odpovedať čo najrychlejšie, aby si nešpekuloval. No. Je to, máš na výber vždycky z dvoch možností, dobre? Mačka alebo pes? Pes. A máte nejaké zvieratá doma? Máme práve že na Cypre dve mačky, takže... OK. Ale ja mačky veľmi nemusím, aj keď tieto naše môžem celkom, ale sú trošku vykastrované. Vlastne, trošku? To sa dá trošku? Trošku viac, takže im sa nejako zmení tá mentalita, nevadia mi. Takže keď prídeš naspäť do Banskej Bystrice, tak to bude dom a budú tam behať psi na záhrade. Je to možné, ale už keď by som do niečoho takéhoto šiel, tak viem, že aký to je záväzok, tak radšej nemá toho psa ako mať a nemá čas na ňa. Takže asi tak. Hory alebo more? Hory. Hory a preto žiješ na Cypre? No bo asi toho mora už mám dosť, takže radšej hory. Ale si aj taký typ, že keď máš chvíľu času, že na nejakú turistiku, keď si tu alebo vôbec? Tak teraz v poslednom čase, no, keď sa do Bystrici dostanem, tak väčšinou ten bicykel okolo Bystrici a tak, takže ja milujem prostredie také tu, že tie hory, všetko zelené, alebo na Cypre všetko žlté, teplo, takže všetko žlté. Pravý opak, takže ako aj more je fajn, ale rád mám radšej takúto klímu, ako je tu, ako veľmi teplo. Rezeň alebo palacinky? Keďže nie je meso asi 3 roky, takže palacinky. A čože prišlo takéto rozhodnutie? Nie, veľa som o tom študoval a čítal a tak a potom to vyskúšal na sebe a... A funguje, hej? Celkom mi to sadlo, aj keď nevrajím, že občas si nedám niečo, to by som klamal, ale... Nejaký stejčík. Na stejk nie, ale ja som skôr takéto, ako keby také klobáska a takéto veci, také nezdravé. Také jarmočné. Hej, to môžem. Opera alebo rokový koncert? Rokový koncert. No to som si aj myslela. Operu vôbec? Nikdy som na tom nebol, takže asi nie. Ferrari alebo Škodovka? Ferrari. To si jeden z mála. No lebo sa akože vždy to opakujem, že keď chceš opicu, musíš mať aj na banány, takže sme sa možno dozvedeli niečo nové aj o tebe. Že nie, teda... ja som nikdy si na autách nezakladal a... Vlastne v Bystrici ani nemám vlastné auto, mám jedno také ako klasické veterána, ale na tom nejazdím, takže nezakladám si na autách a na Cypre jazdím na Mini Cupri, takže... Ale nemáš ani takú túžbu mať nejako, že... Nie. Toto futbalisti zvyknú mať, nie? Že taký, no ako viem, ale ja som nikdy nebol nejaký autíčkár, takže pre mňa je to vec, ktorá ťa odniesie z bodu A do bodu B, takže... Lietať alebo byť neviditeľný? Byť neviditeľný. Prečo? Lebo nalietal som sa za život už dosť a neviditeľný som ešte nebol. Tak ale lietať nie v lietadle, ale že by si si sám zalietal. Je tak, myslíš. Byť neviditeľný asi. Hej? Mm-hmm. A čo by si robil? By si špehoval ľudí? Špehoval všetkým som. Že či ťa ohovárajú však? Á, možno aj to. Komár alebo mucha? Mucha. Zvládneš skôr? Ozaj na Cypre nie, nie sú komáre? Sú asi, sú. Že? Dosť. Hlavne na jar, no. Takže mucha. Káva alebo čaj? Káva. Si kavičkár? Veľký. Koľko vypieš za deň? Tak 5 káv určite. To celkom dosť. No. Toto je taký trošku iný typ otázok. Tvoja vysnívaná destinácia. O tom, kde už budeš bývať, vieme, ale tvoja vysnívaná destinácia, ktorú by si chcel v živote navštíviť? Maledivy.
Bol som tam dvakrát a strašne sa mi to páči, takže ešte raz by som to tak sa dal vrátiť. Veď, ale to máš také, že tam nemáš čo robiť v zásade, nie? Nemáš, ale to mi celkom aj vyhovuje, taký oddych. Že nič. Mhm. Dokonalé rande podľa Michala Ďuriša. Rande, tak už mám vlastne tri deti, takže rande už asi... Asi nie. Ale však ako to sa patrí, to neznamená, že keď máš tri deti, tak nemôžeš svoju ženu pozvať na rande, zase pozor. Alebo na čo si ju zbalil? Na čo som ju zbalil, tak vraví asi na humor, tak ja neviem, či bola taká naivná, alebo čo, ale... Takže dokonalé rande čo? Zoberieš ju na večeru, alebo idete, ja neviem, na raft, alebo si skôr taký typ, že... Tak tým vekom sa to trošku mení, takže keď som bol mladší, tak možno nejaký drinčík, diskotéka, toto, ale teraz mám radšej taký nejaký kľud a možno nejaké hory. Na bicykel by som ho zobral. No. To by bola rada. Toto som strašnú iróniu teraz teba cítila. Čo by si povedal svojmu ja v 20 rokoch s terajším rozumom? Nič. Čiže všetko si robil tak, že nič neľutuješ? Nie. To je výborné. Čím si chcel byť? Okrem toho, teda, že si chcel byť futbalistom? Fyzioterapeutom. A to si ešte stále môžeš splniť? Môžem. Aj ťa to láka? Ja som tak trošku aj magister. Mi chýbalo mi iba 4,5 roka na to. Okay. No, som sa prihlásil na zdravotníckú fakultu, ale vlastne po pol roku som to musel zdať, lebo som na to nemal čas, takže... A máš ešte niekde možno tak v kútiku, že by si sa už ešte nie. K tomu vrátil? Už viem, čo je všetko za tým a asi nie. A tvoja najväčšia vylomenina, na ktorú si spomínaš? Pú, tých bolo. Ale nie, nebolo. Ty si bol práve že vždy taký slušák. Hej. Aha. No, si pamätám, že som mal dvojku zo správania, keď som bol na OŠG. Keď som... Si mal dvojku zo správania? No, chceli ma aj z internátu vyhodiť. Ale... Za čo? Prvo som vytopil intrák, ale to nebola moja chyba. Toto vravíš len teraz, podľa mňa, takže túto historku si rada vypočujem. Hej, tak vlastne odstavili vodu a ja som sa hral trošku s kohutíkmi a som to zabudol vypnúť a išiel som na tréning a keď som prišiel z tréningu, tak boli tri poschodia vytupené podo mňa, takže... Výborne. To bolo také, to sa ešte užehlilo, ale potom sa rozbilo jedno auto na intráku. Sa rozbilo. A hodili to na mňa. A na prekvapenie som nemal prsty v tom a povedali to na mňa. Ale potom sa nejako jeden chlapec k tomu priznal, takže som bol o to oslobodený. Tvoj najväčší strach v živote? Tak strach o deti. To je ten najväčší strach. To tak. Môžem len súhlasiť. Poďme ešte naspäť trochu možno. Každý chlapec, alebo teda každý športovec má vždy nejaký idol, alebo niekoho, na koho sa chce podobať. Nepovedz mi, že ty si takého nemal, akože je z jedného dňa na druhý, to je všetko v poriadku, ale nie, kto bol ten tvoj bol, vzor? Keď som bol mladší, tak som inklinoval strašne. Arsenal sa mi páčil v tej dobe, Londýn a Thierry Henry. Thierry Henry, a je to dodnes? Tak už nehrá futbal, ale... Akože, ale tak myslím, že nepredčil ho nikto? Nie, tak ja už teraz futbal nepozerám vôbec, takže... Prečo? Nebaví ma to. Ja mám futbalu strašne veľa a jediné, čo si pozriem v telke, je hokej. Do toho som blázon, takže NHL-ku sledujem vlastne stále. A sleduješ aj naše slovenské týmy, či to ťa už až tak úplne nebaví? Jasne, sledujem. Hej. A koho fanúšikom si? Baranov. Veľmi dobrá odpoveď. Ja ale možno prezradím aj niečo, že ty si mal takú prezivku. A ešte na strednej, volali ťa Hago. Mm-hmm. Prečo toto vzniklo? Ako toto vzniklo? Lebo toto ja napríklad dodnes neviem. To sa dedilo z generácie vlastne brata, tak volali, lebo sa podobal na nejakého chlapca, ktorý mal prezývku Hago. A volal sa nejaký Haga, neviem aký. Tak jeho volali Hago a ja som bol malý Hago. A vlastne keď brácho odišiel zo školy, tak to išlo so mnou, tak som bol malý Hago a nejako sa to... chytilo a tá ešte stará generácia ma tak volá, no. A ešte ťa tak aj naozaj niekto volá, či už to nie je? Z tých vlastne, čo som ešte bol na škole a týchto, tak tí ešte áno, ale už veľmi málo.
Toto sa stáva ináč aj teda profesionálnym športovcom, že keď odídu z toho nejakého kolektívu, v ktorom boli, že v podstate sa tak roztrhajú všetky tie priateľstvá alebo takéto záležitosti, lebo začnete zrazu žiť úplne iné životy. No. Že deje sa to aj tebe, alebo máš ešte možno z toho obdobia takých priateľov naozaj, že aj keď si cez pol sveta, tak sú tam. Tak mám, dá sa to, ale to by som fakt, že spočítal na jednej ruke tých vlastne ľudí, čo som vyrastal a som s nimi v kontakte, takže ako sa ten život mení, tak aj tí priatelia prichádzajú noví a z tých vlastne skutočných alebo z tých pravých priateľov ostane len pár. Takže ale sú tam. Sú. Tento rozhovor by som takou klišé otázkou celkom uzatvorila, ale ja sa to vždycky tak rada spýtam nakoniec. Kde sa vidíš za 10 rokov a kedy by si bol spokojný? Alebo čo by si chcel zažívať na to, aby si bol šťastný a spokojný? Tak ja som skromný chlapec z Rastoky, takže ja si prajem pre seba, pre rodinu a pre všetky hlavne to zdravie. A keď bude zdravie, tak to je hlavne všetko. Takže len toto a... Lebo keď vidím, koľko zlá je okolo a všetko, takže je to také, ako nie je pekné obdobie, čo teraz možno prežívame, ale ako vrajme to zdravie je najdôležitejšie. Michal, ja som veľmi rada, že si k nám dneska prišiel. Ja verím teda, že tá tvoja kariéra ešte nejaký ten rok, dva si povedal, hej? Tak ešte rok, dva to potiahni. Ukončí to teda tu v Banskej Bystrici, kde si to želáš. Prajem ti zdravie aj celej tvojej rodine a držím palce. Ďakujem. Vám, milí diváci, ďakujem veľmi pekne, že ste tu boli s nami a dúfam, že budete aj na budúce. Dovidenia.